finančných žralokov váženým spoluobčanom. Vážení a milí spoluobčania, my, finanční žraloci, sa vám prihovárame takto familiárne, aj keď uznávame, že z tryskového lietadla alebo z jachty v Monaku človek spoluobčana vidí zriedka. Vlastne nikdy. Napriek tomu, vážení spoluobčania Slováci, chceme vám pripomenúť, že aj my sme kedysi v časoch za socializmu, kedysi boli všetci rovní, patrili k vám. Pravda, ani vtedy nemohli všetci občania študovať v Moskve, tak ako my. Ale predsa len, Moskva je nám Slovákom ešte vždy bližšia ako Cyprus, Kajmanské ostrovy alebo iné daňové raje. Na úvod chceme povedať, vážení spoluobčania, že my, finanční žraloci a oligarchovia, sme hlboko pobúrení skutočnosťami, ktoré odhalil spis Gorila. Sme s vami a plne podporujeme vaše požiadavky. Rovnako ako vy, žiadame dôslednú očistu verejného života. Požadujeme, aby starí, zdiskreditovaní politici a ich strany odišli do minulosti a nahradili ich noví a neskorumpovaní. Iba sa pýtame, ako to chcete, vážení spoluobčania, sami dokázať. Prečo sa právom rozhorčení spoluobčania s týmto problémom neobrátite na tých, ktorí sa v tom vyznajú, majú skúsenosti a prostriedky, teda na nás. Povedzte nám, aká nová politická strana vám chýba a my vám ju založíme na zelenej lúke. Vymyslíme jej názov, logo aj stanovy. Povedzte nám, akého človeka si predstavujete v kresle premiéra a my vám ho navrhneme, nakreslíme aj zhmotníme. Zoženieme vám do parlamentu tých najobyčajnejších ľudí a vyberieme tie najnezávislejšie osobnosti. Slovensko má len 5,5 milióna obyvateľov a preto vám vieme zaručiť, že za 2-3 generácie sa môže v politike vystriedať každý tak, aby dokázal zabezpečiť svoju rodinu a najbližších príbuzných. Uvedomte si však jedno. Ak má toto pravidlo platiť aj pre Rómov, hrozí tu veľké nebezpečenstvo. Lebo ak sa cigáni usadia v parlamente, tak ich už odtiaľ nikdy nedostaneme. Prečítajú si celú Sulíkovú knižnicu za 22 000 eur a pochopia, ako boli celé tie roky zneužívaní. A potom, keď budú Rómovia v parlamente, kto vám bude kradnúť zemiaky, jablká, psov a staré železo? Nikto. A vy budete i naďalej chudobní ako predtým. A konečne pochopíte, že tí Rómovia, na ktorých všetci tak hromžíme, neukradli ani zlomok toho, čo ukradli politici, úradníci a my, finanční žraloci a oligarchovia. Nie, vážení spoluobčania. Toto by zapríčinilo totálny rozvrat morálnych hodnôt, na ktorých stojí naša spoločnosť. A preto navrhujeme občiansky a sociálny zmier. Vy si pokojne demonštrujte, mrznite na námestiach, kradnite si všelijaké srandovné heslá a transparenty, uťahujte si z nás a uťahujte si aj opasky a my za vás urobíme v našom verejnom živote poriadok. Tak čo? Robíme to už 20 rokov. Tlapneme si? Čo? Dohodneme sa? Alebo chcete ich naďalej trucovať, či nebodaj o nás písať nejaké knihy? Neserte nás, vážení spoluobčania. Nás miliardárov je síce iba niekoľko sto, ale ak do nás budete vrtať, tak s vami tak vybabreme, že budete plakať. Nezabudnite, že máme kúpené súdy a naši právnici vás budú jedného po druhom žalovať za urážku na cti. A pôjdete pekne do basy, všetkých 5,5 milióna, rad za radom a budete platiť odškodné. A keď nezaplatíte, príde exekútor a zhabe vám majetok aj nehnuteľnosti. Až potom nám bude skutočne patriť celé Slovensko. Až potom budete plakať, až potom budete hovoriť zlatí komunisti. A budete mať pravdu, lebo my, komunisti, z ktorých sa stali miliardári a naše deti, ovládame túto krajinu už 60 rokov. Tak, nech sa páči.